OK, čaute ľudia, dneska vás vítam ďalšieho videa. V tomto videu budeme hrať Clash Royale, budeme hrať túto challenge New Year. Je to už dosť stará challenge, ja to hrám až teraz, lebo som dlho nehral Clashko, takže ideme na to. Zapíname to tu, ideme aký mám deck. Fakt som to strašne dlho nehral, takže potom nechcem, aby ste mi písali do komentárov, ježiš, ten je ale slabý. Proste dlho som to nehral, hej. Dozval sem. OK, Goblin Barrel dám napravo. OK, naľavo dostávajú dosť dobrý damage, aj naľavo, aj napravo. Čiže som zatiaľ dosť spokojný, vyhrávame. OK, napravo som dal Valkyru. Sem dám Baby Dragona. A do pozadia dám Barbarianov. A napravo mám taký pocit, že tam dám Dark Prince. Mal by som mať zničené napravo, aj naľavo. Easy, nice, GG. GG bro. Mám pocit, že toto som vyhral. Typek sa už dal. Pohoda, easy win. Ani som nepoužil Battle Run, tak ho tam ešte šupnem, ale nestíham. Easy, prvá hra, win. OK, máme tu druhú hru. Tohle sa bude zaradiť ako prvú hru. OK, napravo dal Vetra. OK, on tam dal Teslu, takže tento typek už bude mať lepšie veci a tak sa mi zdá. Lebo Teslu ja nemám, lebo ja mám Arenu 7.6 a jeho tam ešte nemám, takže predpokladám, že tento typek bude mať tam dobré veci, ale zatiaľ nemá až také dobré. Čo som rád. Sem dáme Dark Prince, ale to nestíham, ale čúkam to. Dobre. Napravo nemáme skoro nič, sa dá povedať. Dobre, nemáme tam nič. OK, zase tá Tesla je dosť dobrá. Ja som dám Valkyru. Kde mi to, aby tie strely nehytli potom to. No je akože. OK, ten Ice Spirit je dosť dobrý, takže dosť dobrý damage mi dali. OK, teraz by som to dal takto. Dosť dobrá obrna by som povedal. Že obrna akože damage, ale nič som tam nedal. OK, toto typek vyhrá, mám taký pocit. Ale budem sa snažiť. OK, ľudia, takže takto to zatiaľ dopadlo. Ale prehráme. GG typek. Vyhral si. Máš to mať. OK, takže druhá hra sme prehrali. Možno toto challenge nedohrám, takže toto možno bude part 1 a potom dám part 2. Som zabudol povedať na začiatku videa, neznámte like a odber. Prosím, dajte tam ten like a odber, prosím. OK, ideme do ďalšej hry. OK, ďalšia. Toto som pripravený dať Valkyru. Nice. OK, som musím dať Baby Dragona. Nie, že musím, ale mal by som dať. Fúhal na zlatú peku, takže tento typek vôbec není slabé, ako ste si mali všimnúť. Sice vyhrávam, ale na zlatú peku, kámo. A zlatá peka to už je niečo, akože.
Ešte aj zlatú mušketierku, fúha. Tak toto nebude vôbec ľahké. A práve teraz mi tam dal dosť dobré veci, takže som v riti. Alebo dobre som to ubranil. Dal som tam moju peku. Ok, som tam toto. Tie fireworks pomôžu hentam. Tu sa spawnujú ďalšie. Nás, tak to má byť. Všetko v pohode. Zatím. Ok, teraz nemám žiadne elixíry. Takže ich budem musieť použiť sem. Dobre, daj tam damage, aby si neskapala. Tak to má byť. Krása. Ok, si dáme Dark Princa. Zatiaľ vyhrávam. Toto môžeme vyhrať. OK, takže máme to tu. Fúha, vyhrávame, ale na ľavej strane nám dávajú zabrať. Ale že dosť zabrať, takže musíme tu len vydržať tých 30 sekúnd. Ale mám taký pocit, že to nevydržím. Toriti dal mi tam peku, ja to nestíham. A stíham, dobre. Davaj. Nie, prosím. Yes, prosím, to nezabiješ. Ľudia, jak môžem žiť? Prosím, to musím prežiť. Poď, musím prežiť. 4, 3, 2, 1, 0. Yes, ľudia, dali sme to. Dobre ľudia, toto je z tohto videa všetko, natočím aj part 2 tohto turnajú, takže nemusíte sa bať. Môžete like, odber, aj zvonček samozrejme. Uvidíme sa v ďalšieho videa. A ešte si toto vylepšíme, takže ešte vám môžem ukázať, jak to vylepšujem. Neviem na čo, ale tak prečo nie. OK, takže uvidíme sa u ďalšieho videa a čaute.